Baklážany. Áno. Nie, to je iná zelenina. Aká? Kaléraby. Fakt, nepoznám. To máš, dobre, ja to bohužiaľ poznám. Ďakujem. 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 Takže ja hovoril, že tvoje obľúbené? Áno. Černica. Nevec. Tomu rozumiem. To sme vedeli jesť na kila. Máme obrovské maliništie, takže mali máme dosť, ale nemáme práve toho, čo máš najmenej. Už redky vieš zohnať si už dobré, ale černíc, ja mám pocit, že nie je tak veľa. Nie nerastie. Čiže keď si a to, čo kúpiš v obchode, tak to je taká mŕtvola. Že keď si niečo obľúbíš, je dôležité neprejesť sa toho. Hej? Dúfam, že sa vám to nestane s našimi boxami, že sa toho prejete. Nám sa to ešte nepodarilo za tie 2 sezóny, čo to robíme, tak verím, že nebudete mať s tým problém. A tak vítajte teda, máme 17. týždeň, už 17 týždňov zbierame každý týždeň 25 až 30 boxov denne, dokopy asi takých 90-100. Aktuálne cez leto je trošku úbytok zákazníkov, respektíve dávajú si pauzy dovolenkové a to zrazu pomaly, že tretina zákazníkov je preč niekde po dovolenkách, takže máme menej boxov, čo vyrábame. Ale práce máme strašne veľa na poli. Aktuálne my sa tešíme, že máme chvíľu, aby sme mohli vysadiť ďalšie rastliny na jeseň. Takže sme fakt v takom jednom kolotočí. Aj by sme možno pridali, že 20 boxov pre verejnosť, že si môžu dokúpiť len tak jednorázovo. Ale teraz fakt ideme investovať do jesene a do ďalšie zeleniny. No a teda vítaj Michal Kordoš. Pred nami a ďakujem veľmi pekne, že si nás opäť navštívil. Ďakujem za pozvanie. A teda naozaj je to krásna spolupráca, ktorá už je pomaly 3. sezónu, sa to nezdá, no fakt, čo sa tak poznáme. A vlastne my sme robili ešte aj 2 sezóny dozadu, keď sme tu mali vlastne úplne prvú sezónu, tak sme robili paradajkové videá. Mali sme proste pretlaky paradajkové a napadlo nás robiť paradajkové boxy. Urobili sme 3 videá, ako urobiť paradajkový džem. Poctivý predplak, taký, jak sú učebnice. Kečup sme robili. To najdôležitejšie sa zabúda. Kečup bol teda výborný, takže môžete si pozrieť tie videá. Ale asi o 2 týždne začneme robiť paradajkové špeciály, takže takých cenovo výhodný, nejaký za 25 €, takže pretlak paradajok a vy si z toho potom môžete spraviť recepty podľa Miša. To je chytlavé. Pretlak paradajok. Môžete použiť chudne. Počuj. Čo sa stalo, odkedy sme tu boli? Od posledného videa mám pocit, že si varil z našej zeleniny pre niekoľko prezidentov. Áno, no, bol tam ukrajinský prezident pán Zelenský naposledy a medzi tým vlastne ešte aj holandský kráľovský pár, ak sa nebudím. Takže toľko ku artizmu Miša. A neskutočne si vážime, že použil našu zeleninu. Áno. Teda, že sa hostilo. Každýkrát. A to ináč je taký príbeh za tým, že ľudská si to doslova že vysnila a mala taký sen, keď sme zakladali farmu, že budeme mať tak dobrú zeleninku, že ju bude jesť aj naša pani prezidentka. A podarilo sa to, takže mission completed a máme teraz kopu ďalších snov. Bolo pri tom, aby sa plnili. O tom to je a nemusíš to robiť ako Vilo rozboril. Pardon. No a teda ideme teda k zeleninke a začneme určite že novinkou a to je baklážan, tam teda dá. A máme ich vo foliovníku už nejaký ten týždeň, ale čakali sme, aby sa to naozaj že naplnilo natoľko, aby ste mali každý do boxu. Už aj padli za obeť jednej svadby, takže už sú otestované a vrelo odporúčam, už tiež sme si pár napiekli, nasmažili, takže už sú tu baklážány, pre nás kvázi exotické. Figy sú už taká stálica, tak už za chvíľku aj ten baklážan.
Tak a pripravte sa na to, lebo tých odrôd je biela, čierna, modrá, tá fľakantá, kadejaké. To sú krásne. Takže teraz sme išli do jedného typu, ale chceme prejsť. 2 roky sme totiž pestovali baklažany a mali sme z toho skoro mizivú úrodu, takže teraz prvýkrát to máme vo foliovníku systematicky, ide nám to, konečne nejaká úrodnosť, takže budúci rok bude tých druhov baklažánov, že o dosť viac. Ultimátny nejaký tvoj recept, že ako keď mám baklažán a málo času, lebo všetci máte málo času, chcete prakticky riešiť veci. Baklažán je taký, mi príde, že časová pasca, nie? Že väčšinou tie recepty sú od ratatouille až po neviem čo, sú komplikované veci. No, dá sa s tým veľa vecí robiť. Ja rád ho napríklad aj naparujem. Buď ich naparím v celku, ošupem, potom ich trám na také akože menšie segmenty a hodia sa takto veľmi na taký azijský spôsob, napríklad na sladko-kyslo a tak. Samostatne s nejakou rýžou, skvelá vec. Alebo ich prekrojím, tak to budeme robiť vlastne aj teraz, čo je celkom rýchla metóda a ich narežeme, aby sa tam to teplo dostalo lepšie dovnútra a budeme ich pomaličky opekať na panvici, úplne minimalisticky s olivovým olejom. Alebo samozrejme potom vieš napríklad nakrájať na tenké plátky. A veľmi obľúbená metóda alebo recept pre mňa s baklažanom je tiež na gruzinský spôsob. Robia z nich také baklažanové rolky. Nakrájajú na tenké plátky, buď ugrilujú alebo pečú. A na studeno ich plnia takou pastou z vlašských orechov, z granátových jablok, veľa cesnaku a kôpor. Je to veľmi také aromatické a ako kvázi také studené predjedlo. OK, to je, že mám plátok, ktorý si zarolujem? Naplníš ho vlastne krémom, zroluješ a majú také valčeky, to vlastne vypadávajú. Skvelá kombinácia naozaj, keď sa vezme, že taká tá dosladká, tá plnka vlašských orechov a k tomuto granátové jablko je také zase svieže, šťavnaté, jemne kyselkavé, takže veľmi zaujímavé. Veľmi sa to kamaráti spolu, vlašské orechy a granátové jablko. To si viem živo predstaviť teraz. Kebyže zadefinuješ chuť, že akú to má chuť, alebo keď skladáš zložky rôzne chuťové, tak ono to spadá pod akú kategóriu? Takú skôr akože konzervatívnejšiu, ale o to viacej zase je baklažan vďačný akože nositeľ chutí iných. To znamená, že málo stačí, aby si ho vedel správne dobre vychutiť. Takže nemá to nejakú dominantnú chuť, ale tak nie všetko musí mať dominantnú chuť, lebo potom by sa to naozaj prebíjalo. Ale zase podľa mňa má veľmi dobrú textúru. V tom je trošku iné ako cuketa, lebo... No akože tým, že má tie vlákna, tak sa dá pekne trhať. Vegetári, vegáni ho radi akože používajú ako takú náhradu mäsa napríklad. Keď sa robí nejaké trhané mäso a tak ďalej, tak buď sa používajú nejaké hríby, väčšinou hliva, kráľovská, kotúčová alebo baklažan. Vlastne také tie plácočnice, tak to kvázi evokuje trhané mäso. Takže v tom je to, myslím si, že veľmi vďačné. A je to fakt, áno. A to sme naposledy teda na ohni. To znamená, že úplne zčernané, čo sme zlúpali a pod tým bola iba taká mŕtva ryba, jak to nazvať. Ale si ma napadá, že napríklad aj baba ganuš. Baba ganuš, jeden z najkrajších názvov. Kde sa tiež vlastne ideálne baklažan grilluje alebo peká na ohni a sa vlastne šúpe a to vnútro sa použije. Rozumiete, aby prešiel dým cez to a vtedy to proste sa krásne zaudenú chuť a vlastne nám to dužinaté, šťavnaté vnútro, ktoré sa dochucuje, tiež tam ide cesnak, tahiny, pasta, takže je to také veľmi, veľmi vďačné blízkovýchodné jedlo. Svieže, na to tiež skvelá vec. Môžeme ísť rovno ďalej, kde máme plodové klasiky a zastavím sa pri každej, ale asi iba nakrátko. Jasne. A to sú, že paradajky, ale poď rovno ku skúsenostiam s našimi paradajkami, lebo teda sem tam ich takto odoberáš. Áno, má som naposledy čest práve s týmito. Iba nakrájať na hrubé krúžky s troškou dobrého olivového oleja, nefiltrovaného,
sol, korene a tam viac ani nepotrebuješ. Ja to volám, že naozaj rare steak, že urobíš samozrejme, také stejčiky. Nejaký dobrý kváskový chlebík svetlý a čabatu. Prečo nie, ale už aj samé o sebe, tak to akože to je chuťová bomba. A s tým, tá acidita a s tým olejom, to je krásne dokopy. Spomínaš čabatu a toto ma veľmi potešilo, milé, že hľadal si alternatívu v obchode na rýchlo, aby sme tu boli pripravení na niečo letné talianske a miesto čabaty kváskový poplaňuch. Poplaňuch, krásny, cesnakom prevoňaný poplaňuch, takže myslím, to je... Že to dobre funguje. Yes, na to sa tešíme. Dali sme experiment tiež takto na ohni, tak je to zaujímavé a máte v podstate podobný efekt úplnej rozbitej štruktúry ako pri baklažáne. A keď to zvládnete, že sa vám to nerozpadne a potom to prekrojíte, tak máte... Delikátna robota, ale... Takže dá sa aj zapiesť, aby ste úplne to, že presmažili, doslova, že jediná možnosť teplnej úpravy, aby ste si užili viacej ako čerstvé je, podľa mňa, že sa to skaramelizuje, prepečie, usmaží. Ale si myslím, že teraz aj akože podoby, keď naozaj sú na tom chuťovom vrchole tie paradajky, tak úplne pohode akože na surovo, akokoľvek. Do šalátu, len tak. Aj na cestoviny, nakoniec. Netreba ich nejako upravovať. Mali sme úžasnú skúsenosť do vývaru, čo nám tu varila Nuri, baba z Indonézie. Oni tam dávajú, že úplne na záver ešte paradajky, ktoré dajú tomu takú kyslosť zaujímavú a cíti tam tú čerstvosť tej paradajky v tej polievke, čo je veľmi zaujímavé. Takže naozaj, a potom sme skúšali teraz do cestovín, že úplne na záver sme iba nasekané paradajky. No, presne to takže tieto posledné 2 týždne u nás experimentujeme s tým, že kedy čo dať do jedla. Takisto, že papriky na chrumkavo na záver. A celkom si to začíname vychytávať. Tešíme sa z toho aj vďaka týmto videám. Papriky. Sa mňa tiež najlepšie na surovo, najlepšie vnikne, ale keď už, tak kľudne na ohni opiecť, zabaliť, nech sa vypotí, ošupem ju. Naložím si ju do oleja s ančovičkami, ktoré mimochodom budeme používať aj dnes. Napríklad. Veľmi dobre ide. Lebo zase sú ešte vyzdvihnem tú sladkosť tým, že sú také jemné, už spečené mekučké, tak s tou ančovičkou, ktorá má v sebe tú slanú chuť kvázi z tej soli, ale aj umami, tak to krásne ide dokopy. Alebo si viem nakrájať od nejakej salsy. Dať. Či už nejakú rybku na hrianku chlebíka do testovín. Nejaký ten špís, či už z hlinky alebo nejakou ovčou hrudkou. Myslím, že paprika je v tomto tiež krásne univerzálna. Alebo, áno, viem si ju tiež naplniť, ale čímkoľvek. Či už nejakou plnkou zo pšena, z quinoy napríklad a samozrejme môže to byť kľudne nejaké mleté mäsko alebo nejakým sírom dobrým, kľudne z brinzou zapiecť. Tam sa fantázie medzi nekladú. Tým, že je taká sladká, tak by som to kľudne doplňal niečím takým, čo ide do tých umami chutí viacej a do slaných. Lebo samo o sebe je veľmi sladká, takže vyváži to niečím takým, ako tá brinza alebo ančovičky som už spomínal. A u nás magická kombinácia paprika a huby. To nám Oliver priniesol do hry. Uhorka. Už nám končia, v podstate iba na to chceme upozorniť, že teraz buchli také 2 dní horúce, že rastliny to úplne rozbilo a obávame sa, že už pôjde úrodnosť dole tých uhoriek, takže si užijete asi aktuálne posledné, lenže možno to aj vidno, 10. riadok od nás, môžete si napočítať, tak už tam rastú uhorky, už sa ťahajú po plote. Ďalší. Takže príde ešte jedna fáza a dobre, ďalšie nebudú, neočakávajte. Tretia? Možno, ale ešte nemáme termálne vyhrievaný foliovník o 3 roky, o 4.
takže bude aj také. Takže uhorka, cuketky. Ty si robil niečo špeciálne v rámci cuketiek? Bral si od nás? Áno, mňa strašne bavilo len tiež ako baklažán si ich nakryť na polovicu a narezať a iba ich vlastne opiecť z jednej strany a nechať ich zapariť. Prípadne trošku podať bielým vínom, čo vlastne budeme robiť tiež aj dnes. Že nechať vyniknúť tú samotnú cuketu. A kľudne nech plní tú rolu tej hlavnej zložky toho jedla. Potom už budem tam dať nejaké pražené lieskovce, mandle, nejaký dobrý syr s brinzou, ide krásne dokopy. Alebo aj burrata, ktorú budeme dnes používať. Ricota, čerstvý tvaroh. Viem si ju na surovo samozrejme tiež pekne nakrájať, keď mám nejakú mandolínu, ideálne. Vykrájač na tenké slížiky. Teraz je červený melón, broskyne, nejakým ovocím, spraviť taký svieži šalát na štýl nejakú panzanelu. Kde viem použiť aj nejaký starý chlieb napríklad. To sú také asi moje najobľúbenejšie spôsoby prípravy. Takže buď nakryť na polovicu, narezať, opiecť, alebo na surovo normálne na tenké slížiky. Kombinovať samozrejme rôzne tvary, farby. Asi začínam byť hladný, lebo už sa mi tak otvárajú zreničky a už si predstavujem všetky tie chute. Máme toho dosť veľa, to čo vidíte pred nami, to je všetko len plodová zelenina. Teraz sa vlastne nachádzame asi možno v nejakom vrchole aktuálne ponuky plodovej, takže podarilo sa nám naskladať naozaj že pestrý výber. A my sme boli pri paprikách a mohli sme odbočiť ku čilinkám, pretože prvýkrát máme veľkú premiéru tejto sezóny s čilinkami a na to sa veľmi teším, lebo teraz vlastne vám budeme schopní dávať každý týždeň nejaké čilinky a budete mať možnosť ich rôznym spôsobom spracovávať, aby to nebolo vždycky len o tom, že chrumnúť si a robiť hrdinu doma, že to zvládam. Takže čilinky, 3 druhy aktuálne máme. Snažíme sa čilinky mať iba také, že jemne štiplavé. Nechceme sa hnať už, že tu preplnený trh s tými šialene štiplavými čilinkami a výrobkami z nich. Takže my sme išli a hľadali sme doslova, že najjemnejšie štiplavé, aby ste si tam vedeli užiť aj tú chuť. A je to naozaj vďačné, keď už tuto máte kajenské čili, ktoré je úžasne aromatické až na sladle. Keď včera akurát som si že úplne nadrobno nasekal a zmiešal som si s horčicou ku klobáske a mal som pocit, že tam mám papriku, okrem toho, že je to iba štiplavé, takže ako fakt, že to funguje. Aktuálne tuto neviem, že či tu je habanierko, asi najskôr. Oranžové by akurát malo byť podľa kúpno-predajnej zmluvy. A tuto máme žlté kajenské. Takže aktuálne také a budú ešte kadejaké kuriozitky. 5-6 druhov máme. A habanierové už také celkom? Ale práve máme také orange, ktoré sa vyznačuje tým, že je jemnejšie. Ale je možné, neviem, musím sa fakt pozrieť do zmluvy. A cesnačík opäť raz. A čo je úžasné, že dostanete aj kukuricu. A kukuricu dostanete v 2 verziách. Jedna je taká, budeme ich volať, že Kinder Surprise, lebo je to o prekvapení, keď začnete šúpať, že niekde teda budú naozaj že medzery, ale malo by tam byť dostatok na to, aby to potešilo. Je čerstvá, čerstvo zbieraná, čo je asi najviac. Dostanete ju do ruky v ten deň zbieranú a tým pádom si ju asi najskôr užijete na čerstvo. Proste hneď to zlúpať, chrúmať do toho. Sú tam sladké cukre, úplne, že je to šťavnaté a na piec si môžete navariť kopu kukuric ďalších, ktoré sú takto našťastie, že v predaji kopu ľudí pestuje kukurice a nemusí sa to nejak že striekať extrémne a podobne, že nemusíte mať veľké obavy. Takže toto je taká, že zaujímavá v tom, že je čerstvo odtrhnutá v ten daný deň a vy si teda viete užiť tú čerstvosť. Tak pekne som to povedal. Áno.
A pravdepodobne sme sa dneska hecovali, že dostanete ešte aj úplne baby verziu a to len kvôli tomu, lebo jeden šéf-kuchár, ktorého tuším aj spoločne followujeme, Dan Barber, tak on mal špecialitku práve v takých, že úplne že baby kukuričkách, ktoré vlastne si šľachtil a pestoval. Takže dostanete pravdepodobne aj takú verziu, lebo chrúmali sme si ju tu a stojí to za to si to do šalátiku na čerstvo alebo len tak proste zjesť. Kukurička. Dajte. Patizón krásny. Máme dva druhy, biely a žltý. Veríme, že je dostatok bielých. Kebyže náhodou nie, tak uvidíte vo svojom boxe aj žltú verziu. A ideme teda od statočných vyzrencov a viete si teda narobiť statočné rezníky z toho. To je úplná klasika. A to, poznáme to ako smažené rezne. A čo ešte? No, aj prívarok je z toho veľmi príjemný. Alebo polivočka, pyré. Ale šnicel je super náhodou, tam sa s tým dá tiež pekne vyhrať. To je to, že výhoda je tá hmota veľká, ktorú dostávate pomaly jak bochník, takže chleba vo vajci, tak môže byť patizón vo vajci. Tak a ty si tu vlastne, keď sme tu mali prvú a bohužiaľ poslednú veľkú udalosť, že zážitková večera vo foliovníku, tak tam si práve vymyslel rezníky patizónové teraz. A tam bol tvoj osobný challenge v čom? Lebo chcel si, viem, že ľudia sa fakt pýtali, že ako si to dokázal tak urobiť. Tak ak si to dobre pamätám ešte, tak tam ten challenge je, aby proste na ten tanier a tomu hostovi prišiel ten šnicel ešte chrúbkavý, čerstvý. On akože možno rýchlejšie mekne, ako keď máš klasický šnicel. Takže aby som tam zachoval tú chrumkavosť, takže muselo to proste ísť hneď von. Už stráca tú textúru, on síce pekne je mekušky vnútri, ale už tak mlandravie by som povedal, rýchlejšie. Takže najlepšie hneď proste čerstvé to konzumovať. Možno aj tým, že má aj vyšší obsah vody v sebe, vie, že to stále ešte vlastne sa vyparuje. Takže to bola asi najväčšia výzva pre mňa, no, aby to mali pekne chrumkavé. Patizón už aj vo vašich rukách tento týždeň. Z plodoviek to prehúpnem rovno do kvetoviek. A to nás veľmi potešilo. Mali sme ich vyžierané asi 2 mesiace pomaly, mesiac a pol. Že nemali ste ich v boxe, skočky ich neustále bombardovali, ale tie rastliny boli natoľko veľké, že sme to neriešili. Počkali sme si, odišli skočky a máme zase kapucinkové kvety. Jedna z tých najväčších delicaties, teraz keď pozerajú tí, čo prišli posledné týždne medzi nás, tak toto tu je neskutočná delikatesa, ktorá sa má vychutnať takto, že si celý kvietok dať do úst, požujete, ožijete a čudujete sa, čo sa deje. Máte krídla. Nech sa páči, ponúkni sa. Ďakujem. Že či to stále funguje. Tak nám to už vyzbierali, po obede sme si to zbierali, tak už peľ nám vyzbierali. Nevadí. Zberači. Nevadí. Nám to nevadí, však medík. Ale je to stále sladučké a je tam stále tá pikantnosť, tie kapucinky. To je úplne najlepšie kombo. A ja som ešte na tie pisty som zvedavý. Je to viac cítiš tú pikantnosť možno? Je tam tá príjemná štiplavosť, takže okrem teda gurmánskeho zážitku tieto kvety, tak máme aj listy, ktoré majú redkvičkovú chuť, niekomu možno až chrenovú bude pripomínať. Takže máte takúto zaujímavú zložku od garnižovania až po šalátiky na dochutenie. Tak toto tu budem niekde rozkladať. Potom tu máme, keď ideme k listovým veciam, tak tu máme jeden aktuálne rozpadnutý, ale veľký zväzok kelu.
ktoré teraz chytili druhý dých. Takže vlastne teraz príde séria, až kým nám zase nejak nenaskočia skočky na to. A potom už začnú kele vylučovať látky, aby odháňali skočky, takže už to bude horkasté. Ale teraz je to super a užite si to. A na smaženie a robenie čipsov teraz máte vlastne najlepšie, lebo toto, keď smažíte a tie konce, curly konce, tie úplne schrumkavejú takže ideálne. Aj do polievky alebo na nejaké pesto. Paráda. Takže užite si, je to šťavnaté. Mangold, ktorý ste už 2 týždne nemali, alebo to môžem povedať, že sme vás oslobodili na 2 týždne od mangoldu, ale už nám to prišlo blbé, že 2 týždne je pauza od listových vecí, takže nech sa páči do šalátu. A išli sme aj kvôli tomu na to tak, že viete si urobiť pestrochutný šalát, alebo, o tom sme sa ešte veľmi nebavili, ale to sú že smutička alebo šťavy. A keď zmiešate tento slaný list, tento nahorkastý list, taký zemitý, tento mierne štiplavý list, dokážu to príjemne okoreniť, to smutičko alebo šťavu. A viete si teda urobiť, lebo cieľ šťavy zelenej, ako ja vnímam, je, že keď nakombinujete v rámci zelených listov tú kyslú, horkú, sladkú, slanú chuť, tak máte pre telo niečo, čo vám to telo nevypľuvne a povie si, že cítim tam všetko, je to vyrovnané, som spokojný, som s tým vyrovnaný. Takže nech sa páči takto listy a ideme teda k bylinkám. Estragon, náš obľúbený. Takisto teraz pár týždňov sme vám ho nedávali, lebo bol nahorknutý, ale už sme došli do fázy, že je veľmi príjemný. Daj si, toto je takýto, ľudne celú. Môže byť. Sú tam tie zvláštne arómy, ktoré to obsahuje, jedinečné. Cesnaková pažitka a niekedy tam nájdete aj kvietoček, tak ten tiež si nakusnite, je to častokrát sladučké. Medovka, táto určite veľmi ozvláštni. Neviem, ako ináč to povedať, ale chytí to takú zaujímavú arómu. A je to vlastne, doteraz nemáte citronkastú bazálku, nemáte citronovú trávu, máte medovku. Takže tá citronkastá chuť, tá aróma do jedál, keď už ste si na to zvykli, môžete pokračovať s medovkou. A rovno teda... že taká jemnejšia chuť proste. Mene preráža a stále tam je tá bylinková chuť, taká tá svieža, ale nie je tam, to nepreráža tak, ako to mete napríklad. No. Tak na sladko sa vám hodí dobre. Ja som sa bál teraz po 2 dňoch horúčav, že aká to bude chuť, ale drží sa veľmi dobre, na to, že to je fakt zbierané po 2 dní horúčav. Takže správne často naložila ľudská do boxov. Ďakujeme a môžete si vychutnať úžasnú medovku. Tým pádom máme za sebou túto exkurziu z boxu číslo 17. Fascinuje ma. Teším sa, že už sme prešli do druhej polovice, ale už som si myslel, že už sme v druhej tretine. Takže ešte máme pred sebou nejakých 13-14 týždňov. A to už teda pripomíname aj možnosť pre tých, čo si objednávajú 10-týždňové cykly, že už teraz nám dajte vedieť, že či s nami pokračujete ďalej aj do jesenného cyklu. My podľa toho záujmu, ktorý teraz príde od vás, zistíme, že koľko miest ešte je voľných, na základe toho spravíme kampaň, že keď vieme, že pre 20 ľudí, tak spravíme niečo lightové, len cez známych. Ideme v útorok ku Čoječkovi do podcastu, takú máme novinku. Takže to je teda celkom, sme potešení, lebo sme vlastne prví farmári asi v jeho podcaste. Takže ideme reprezentovať farmársky svet. Predstavili sme si komplet zeleninu tohto týždňa. A ty, kebyže ti to takto príde, ako by si bol spokojný? Bol by som veľmi spokojný, lebo tak mám tam z každého niečo, čo viem pripraviť tepelne, niečo, čo mám na čerstvo, niečo, čo viem aj. Mám tu nejaké listoviny, nejaké bylinky. Takže za mňa je to veľmi vyvážený box. A samozrejme
tie čili už čo máte k dispozícii, takže že tomu viem dať trošku ešte grády na záver. Nie, za mňa veľmi vážny box a dá sa s tým pekne vyhrať. Aj sa o to teraz pokúsime vlastne. OK, takže ideme do varenia. Dobre, takže ideme na samotný recept. Rád improvizujem, snažím sa nakombinovať z toho, čo máme teraz v dispozícii z toho boxu. Spravíme si taký teplý šalát. Cukiet, baklážan, tam použijeme papriky, nejaké bylinky a osviežime to burátou a citronovou kôrou. Takže taký teplý šalát z toho, čo máme teraz v dispozícii. Tak poďme na to. Máme tu takýto erárny kontaktný grill. Môže to byť kľudne na pahrebe. Au. Palil som sa. Viete to na pamici alebo v rúre spraviť, ideálne proste tie papriky dobre spáliť, aby sa dali ošúpať. Idem tam papričky zatiaľ opiecť, úplne prvé, lebo tie budú vlastne sa robiť najdlhšie. Dobre, papriky sa nám zatiaľ grillujú a ideme na ďalšiu teplnú úpravu a budeme upravovať vlastne baklážan a cukíny. Môžeme začať tým baklážanom. Ošúpem. Trošku zrežem ten koniec. Iba takto prekrojím pozdĺžne. A naražím do neho také vrúbky, vďaka čomu vlastne sa lepšie ten baklážan prepečie a viac sa dostane vnútra vlastne ten olivový olej, na ktorom budeme opekať. Aj to vyzerá, myslím si, že krajšie. Tak to naražem na také mriežky. Aby som ten baklážan neprerezal úplne skrz, ale aby to bol naozaj len taký pár milimetrový rez. Takto isto si vlastne naražem aj cukínky. Znova si ju pozdĺžne rozkrojím a ten istý postup. Tu naozaj odporúčam mať ostrý nôž, lebo práve s tým tupým o to viac budem tlačiť a môžem sa stať, že buď si ja ubližím, alebo ten baklážan alebo cukínu zničím. Takže aj tu, ale pri iných úkonoch sa oplatí mať naozaj ostrý nôž. Je to paradoxne bezpečnejšie mať ostrý nôž ako tupý. Jednu žltú. Priznám sa, že som ešte neporovnával surové, iba uvarené a tam sa mi zdá, že tá žltá je trošku sladšia. Lebo si zober, že žltá cvikla, žltá mrkva, tam sú veľké rozdiely. Patizóny, proste tam je asi viacej, žlté paradajky tiež sa vyznačujú, že sú sladké. Tak tá žltá farba, dá sa povedať, že... Môže byť, tak potom to dáva zmysel, čo som povedal. Červené paradajky idú viacej do kysla napríklad a žlté držia si takú sladkú. Zatiaľ skontrolujem tie papriky, že ako sú na tom. Super. Chceme dosiahnuť, aby sa tá koža z tej papriky dobre spálila, aby sa nám lepšie potom šúpali. A ideme vlastne opekať zeleninku. Začnem tým, že si vlastne rozpálim tú pamicu úplne na najsilnejší stupeň, čiže ich chcem z prúdka opiecť. Môžem použiť olivový olej alebo aj iný olej, aký mi chutí. Ten baklážan bude potrebovať trošku viac oleja, lebo však ono veľa aj nasiakne. Takže keď mám aj náhodou pocit, že už tá pamäť je suchá, tak nebojím sa trošičku akože toho oleja pridať. Ten baklážan to znesie. Som vďačiť tým, že bude pekne skaramelizovaný a opečený. Keďže ho pečiem tak na sucho, tak sa rýchlejšie spáli a neuvarí sa tak dobre. Už nám rozpaluje panica, môžem si ten baklážan nasoliť iba z jednej strany. Si dám pozor, aby som tú pamicu moc nepreplnil, lebo potom stráca silu a neopečí tak rýchlo vlastne tá zeleninka, takže radšej menej. Už tam to opeká, chceme vlastne, aby chytila pekne tá cukina aj baklážan farbu. Zatiaľ si k tomu nakrájam papričku. Takto. Skúsenosť dnešného obeda. Varili sme pre 4 cestoviny, dali sme tam polku čilinky, tu ten koniec polku. A úplne to postačilo, deťom to chutilo a nekomentovali, že je to štiplavé. Super. A bolo to práve také príjemne paprikové. Takže ako čerstvé má výhodu aj, že neštípe dvakrát. Aspoň naša skúsenosť, že to skôr to vysušené čili štípe na dvakrát, ale pri čerstvom sa to nejak lepšie rozpadá, rozkladá. Tak to je dôležitý faktor, podľa mňa. Lebo toho druhého sa väčšinou ľudia boja najviac. Bezkontrolujem. Najviac sa mi páči, ak nám takže
spod stola vyskakujú šéf kuchári. Žup! Chceme to mať zčernané, hej? To je nie. Pekne hnedé. Karamalizované. A hlavne rovnomerne. Yes, paráda. Tak to nám ešte neprskalo, že tej vody je tam požehnanie. Takže dám tam to červené čili, kajenské v tomto prípade. A jedné stručky cesnaku. Prečo dávaš do hry až teraz ten cesnak? Lebo nech sa mi tam tak moc prebíjal. Aby sa pomaličky uvoľnil. Aha, to idem teraz zaliať len teraz bielým vínom. Teraz to len bielým vínom a sa vlastne varí tá cesnaková chuť z toho pekne, tak akurát. Deci a pol bieleho vína. A necháme to trošku zakryť, aby sa to sparilo pekne. A necháme to maličky variť zase. Vôbec to neobraciam, stále to varíme na tej jednej strane. A zatiaľ si môžeme urobiť tú omáčku. Tam použijem estragon. Pažitkový cesnak a trošku citrónovej kôry. Estragon, cesnak, zvoníku. Všetko na pohode. Trvá to, kým sa vyparí a trvá to dlhšie, než si ľudia myslia. Nie je to také, že minútka, dve, ale on sa musí naozaj zvariť a samozrejme, že čím väčšie množstvo zvarím, tak exponenciálne akože rastie ten čas, koľko to trvá, aby sa odpálil ten alkohol. Tak ideálne ochutnať. Okay. To viem aj vycítiť, aj že či to stále cítim nejaký ten dojazd alkoholický. Takže nedá sa to úplne vyčítať, ale radšej chcem sa byť istý, tak to prevarím poriadne. A samozrejme, že keď mi tam nič neostane z toho vína, tak už nemám s tým viac čo spraviť. To znamená, že už asi som odpálil ten alkohol, ale keď varím nejaké napríklad, že nejaké ragu alebo niečo také, kde toho vína ide viacej a varí si to pomaly, tak chce to čas. Čiže toto deci a pol, čo si tam nalial, to je takže... Ja to nechám úplne zredukovať, to bude 10 minút určite a to malo stačiť. Okay. Zatiaľ si to pomágam na sucho s troškou soli. To pomôže tomu, aby sa tie suroviny lepšie vlastne rozmľaždili ešte, tá zrnitosť tej soli. Až potom tam neskôr dám ten olivový olej. Jasne už keď to bude mať také jemnejšie už. Jasne. Pekne už uvoľňuje ten cesnak. Sem sa iba takáto pasta hustá. A to presne sme chceli. Až teraz tam dáme ten olivový olej. Olívač. Už sme skoro v finále. Chcem, aby to začalo už tak síčať. Cesnaček už je pekne mekučky uvarený. Troška to bude už tak prskať, že už tam bude fakt len skoro iba ten olej, tak už viem, že to bude hotové. Ja som si to pekne zakryl, aby sa mi to pekne zaparovalo, čiže pospolu sa mi to pekne opieklo. A teraz sa to už iba dokončí tou párou. A už to takto teraz domiešam. Samozrejme, že kebyže chcem byť naozaj dôsledný, tak môžem to ešte viacej rozdrbiť, úplne dojemná, ale ja chcem, aby to malo nejakú textúru tiež. Takže tie bylinky nebudú úplne rozmixované. Teraz to už len chcem, aby sa tie chute prepojili pekne a sme hotoví. Už počujem, že mi to síči. Ako to má tak síčať? Takto. Počujete? Ukázať, že krásne je spečená ešte z toho pečenia, ako som ich tam dal ten olej, to ostalo pekne. Biele vínko sa zvarilo a sú krásne mekučké. A z hora budú stále trošku tvrdkavé, také al dente, by som povedal, že nie sú úplne také blatové. Tieto žlté, na tejto pamičke, soli. Tieto budú potrebovať veľa menej času, to bude pár minút. Papričky už sú hotové, mekučké, spečené. Takto by to malo nejako vyzerať. Tá koža už je pekne vlastne taká vypálená. Vidím, že sa mi pekne oddeluje už od toho mesitého. Takže teraz ich zakrieme, kým sú ešte horúce. Dôležitý timing. Môžem prosiť fóliu, ďakujem. Zakrieme ich, môže byť fólia, môže byť alobal, môže byť tanierik. Čo máte po ruke, môžete ich celé zabaliť. Tady takto zakriem.
a necháme ich odpočívať pár minút. Zatiaľ si môžeme pripraviť tú čerstvú ložku toho šalátu, to budú paradajky. Nemusia byť nejaké tenké, kľudne také hrubšie nech sú. Super. Dobre. Znova trošku vínka. Ten cesnak to nemusím teraz dávať, lebo však by som ho už použil do tých väčších. A už to vypnem, tak to nechám dokončiť. Vybral som si buratu, mám ju veľmi rád, už myslím, že už je celkom aj taká populárna. Zvonka mám vlastne presne tú takú mozzarellovú textúru a znútra takú tú krémovú stracciatellovú. Stracciatella vlastne je kvázi to vnútro z tej buraty. Čiže keď rozkrojem, tak tam bude pekne taká tá smotaná. To presne chceme, aby to bolo také šťavnaté celé. Si pripravím, môžeme dať rovno dve burátky. Opatrne s nimi, aby sme ich nepretrhli. Prídeme o to čarovné, smotanové. Rozbalíme darček. No jasné, super. Ja si prichystám takto iba jednu rolku, lebo stále sú akože ešte plné vody. Veľmi opatrne si ich ošúpem. Trochu pracnejšia robota, ale výsledok myslím si, že stojí za to. Takéto spálne časti akože majú obmedzené využitie, ale viem ich samozrejme kľudne vysušiť a nadrviť na nejakú takú zmes korenia. Väčšinou platí, že keď niečo vysuším, tak koncentrujem tú chuť, takže možno práve to môže byť zaujímavé. Ako vidíte, tak to ide krásne samo dolu. Bude to oveľa chutnejšie, ostane nám vlastne iba tá mäsitá časť. A toto práve je také, že ono to také žuhnaté a ostáva to medzi zubami a nie je to také proste úplne chutné. Teraz mi to iba tá čistá paprika naozaj. V obchodoch tie naložené v oleji, tak to presne tiež ošúpané, lebo to je jemnúčka časť toho. Teraz si už len tú papričku zbavím semienok. Nemusím byť úplne 100% úspešný, ale tak väčšinu z nich dám preč. A som opatrný, aby som mi nezničil tú papriku, lebo je veľmi taká delikátna. Takže poďme skladať. Krásne si tam urobila. Pozrite na to, to je nádhera. Mekučky. Al dente. Žlté. Pečenú papričku. Čo tu tak sladko vonia, to je tá paprika, nebude? Paprika môže byť. Že aj pri ančovičkách platí, že môže byť kvalitný, nekvalitný produkt, že ako vieš rozpoznať. Tam najlepšie platí si to proste ochutnať, že čo mi sedí. Hlavne aby tam bolo nič iné okrem ančovičiek a soli. O tom to je. Samozrejme, že niekomu to nie je možné úplne pochutí, tak môže stiahnuť po takej akože konzervatívnejšej variante. A to je ančovičková pasta. Ale my chceme práve, že teraz zachytiť na vás tej chuti z tej ančovičky, takže ich tam použijeme takto. A tým pádom vlastne to jedlo nebudeme ani nejako extra soliť. Ančovičky samé o sebe sú naložené v soli. Preto použijem na každú porciu tak maximálne 1,5 filetu. Teraz rajčinky. Burata. Magický okamih. Musíme pekne roztiecť. Tak poprosíme výrobcov mliečnych výrobkov na Slovensku. No veru, aby prišli niečím podobným lokálnym. Aj s nejakým super názvom. Naša parádna omáčka z estragónu.
a z pažitkového cesnaku, citronovej kôry. Šetríme kľudne, lebo chceme tým ochutiť. Ešte trošku kôry, len na posledný kick citrusový. A už len trošku čierneho korenia. A hotovo. Ukáž tú spokojnú tvár. Veľmi si tento rok idem kimči všelijaké. Aj pán Daniel Karas robil teraz kimči karfiol. Pane Bože. Neskutočné. Plný pohár kimči karfiolu. A to padne. Za pár dní. To je, že miesto čínskej kapusty karfiol? Bomba. Dostal ma.